ja som odchovaný naozaj na čiernom humore, lebo jak som vyrastal v Radvani a môj najlepší kamarát bol Jano Fakla, syn evanjelického farára v Radvani, tak my sme nosili krížiky ako deti malé 7-ročné na pohreboch. A raz strašne pršalo, možno to mal byť smutný pohreb, ale nebol. Ale pršalo naozaj na cintoríne a na tom krížiku bola taká stuha, ktorá sa potom hodí. Ako, no a my sme sa hádali, lebo vtedy si bola v hlavnej úlohe, vieš, no. Kto to hodí. Tak sme sa hádali o ten krížik na to jamo a zrazu ja som sa šmykol a som zahúčal do tej jamy dolu. A ten spevokol, tie tety, čo tam spievali, takže, bože, dieťa je v jame, dieťa je v jame. A všetci to chceli vidieť, tak sa nahrnuli. Tak o chvíľu bol aj kostolník v jame a jedna do spevokolu. Tak, vážne, tými lanami nás vyťahovali hore. Chlapi zablatení, klobúky, košele, vieš, tak, že chlapi, vy ste depoli. Neveríš na pohrebe, už. Kde musel byť, ale bol. No. To je ale... To je pekné, že vyťahovali aj tých starších. Tak to mohli nechať. Juho Sadinský si dal na odkazovač taký odkaz. Zavolajte neskôr, momentálne som mŕtvý.